Pekný dobrý večer, milí priatelia. Ja vás touto cestou pozdravujem a zároveň vás vítam na mojom YouTubeovom kanáli. Bol som do určitej miery aj trošku nútený zmeniť platformu, nakoľko po prvom kole prezidentských volieb mi určitá skupina ľudí hromadne ponahlasovala moju politickú facebookovú stránku a spoločnosť Meta mi viac menej iba oznámila, že mi ju vypla. A aj napriek tomu, že je povinná informovať, z akých dôvodov, uviedli mi len stroho porušenie komunitných pravidiel alebo pravidel komunity, aj na 6 mailov som do dnešného dňa nedostal žiadnu odpoveď. Takže touto cestou vás vítam, budem pravidelne dávať nejaké moje videá ohľadne práce strany Modrý ES, čiže Modré Európske Slovensko, aj sem, aj na TikTok. Takže je na vás, čo si vyberiete. Budem dávať aj shorts, aj štandardné videá, plus sa ešte pripravuje jeden ďalší projekt. Budem rád, keď sa zapojíte v rámci slušnosti samozrejme do diskusie, keď vás daná téma zaujme a skúsme rozmýšľať, ako vieme hacknúť Slovensko k lepšiemu, pretože to, čo tam máme bohužiaľ teraz, nám nedáva nádej na svetlú budúcnosť. Ja vás sa to cestou pozdravujem, prajem pekný víkend a úspešný štart prázdnin, prežite ich v pohode.